Februárové číslo časopisu Magická žena už v predaji. Tento mesiac sa môžete tešiť na rozhovor s Martinou Šimkovičovou, dozviete sa niečo viac o chia semienkach, sofioterapii či o kráse brušného tanca. Nechýbajú ani rady, ako si vyčarovať Valentína po slovensky. Neváhajte a pošlite SMS v tvare MZ medzera 2 medzera celá meno a adresa na číslo 8844 a časopis vám bude doručený priamo do poštovej schránky.